to je mňa fakt, že horúca novinka. V Zámockej kaviarni sa 10. júla uskutočnila ďalšia beseda s autorkou Andreou Mimovou. V tomto peknom prostredí. Ďakujem vám. Moja láska ku knihám vznikla už veľmi dávno. Už ako dieťa som veľa čítala, chodila som do knižnice. Doma sme mali strašne veľa kníh, pretože môj detko učil slovenčinu na základnej škole a tak nepriamo ma k tomu viedol, že keď som napríklad došla na návštevu a vždy ma ovanula tá vôňa kníh, pretože mal krásnu knižnicu, tie knihy pre mňa voňali tak špecificky, že aj dnes, keď prídem do knižnice a idem do oddelenia, kde sú staré knižky, tak si to užívam a cítim sa ako keby som sa vrátila do detstva. Takže čítam od malinka a vlastne už aj vtedy, keď som čítala, tak bola som veľakrát rozčarovaná z toho, ako niektoré knihy končili a tak som si hovorila, že ten autor ako má v rukách moc, keď môže vlastne sa zahrávať s tým čitateľom a vytvoriť príbeh, ktorý končí podľa jeho priania a nie podľa priania toho čitateľa. Tak vtedy tak vo mne prepuklo to, že ja to chcem robiť, chcem mať v rukách tú moc a chcem si písať také knihy s koncami, aké ja chcem. Takže preto som smerovala všetky moje životné kroky tak k tomu, aby som aj ja raz mohla si povedať, že som autorka, napísala som niekoľko kníh. Teraz sa teším, že sa mi to podarilo. A po promóciách odišla na Cyprus, kde začala v písaní jej prvej knihy. Debutovala románom Amnestia za zradu. Keď vyšla na Slovensku, tak no, tiekli mi slzy. Bola som veľmi taká rozcitlivená, lebo snívate o niečom celý život a zrazu to držíte v rukách a viete, že to bude čítať niekoľko tisíc ľudí. Keď kniha bude mať úspech, asi to teda kúpia. Našťastie tá prvá kniha mala veľký úspech, dostala sa v predajnosti do top 10. A môj vydavateľ, pre ktorého som bola dovtedy vlastne ako keby neznáma, tak mi volal, že či nebudem písať ďalšiu knihu, lebo povedal, keď si nasadla na vlnu, tak sa musíš viesť. Andrea Rimová si v písaní vytvorila svoj vlastný štýl. Môj žáner nie je úplne taký tak jednoduché pomenovať. Čitatelia to vystihli pojmom tenná romantika, pretože moje knihy obsahujú veľa lásky, akékoľvek podobe. Nie len muž, žena, ale aj rodič, dieťa, priateľstvo a vlastne všetky druhy lásky. Ale v každej knihe mám aj nejakú temnotu, čiže nejakú tú odvrátenú stránku, pretože viem, že život prináša rôzne situácie, nielen tie pekné, ale aj tie také tmavšie, temnejšie. Ani po napísaní 15 úspešných kníh autorka nezaháľa a neustále pracuje na tvorbe nových príbehov. Náhodne si sadem k tomu počítaču. Je to úplne, že horúca novinka. Pred dvomi dňami som do vydavateľstva odoslala môj najnovší rukopis, na ktorom som pracovala. Teraz to čítajú redaktori a začína sa na tom robiť, aby tá knižka vyšla koncom septembra, začiatkom oktobra. A môj cieľ do budúcna, tak tých je veľa, ale ten najdôležitejší je dostať moje knihy aj za hranice, nie len Slovenska, ale Európy. To je asi sen každého spisovateľa, ktorý na ničom tvrdom maká a chce byť nejak docenený. O hudobný program sa počas celého podujatia staral Peter Kovárik. Toto podujatie bolo zorganizované Mestskou knižnicou v spolupráci s mestom Holíč. Akcia bola podporená z verejných zdrojov Fondu na podporu umenia.